Pán nás požehnal novým pápežom. Kým je tento? Odkiaľ pochádza? O koho sa jedná? Jorge Mario Bergoglio sa narodil v Buenos Aires v Argentíne 17. decembra 1936. Jeho otec bol železničiarom, mama ženou v domácnosti. Malého Jorge vychovávali spolu s jeho 4 bratmi. V mladosti sa rozhodol venovať sa chémii, ktorej štúdium úspešne ukončil na univerzite v Buenos Aires. Neskôr ale svoje plány zmenil. Takto, majúc 21 rokov, vstúpil do jezuitského noviciátu. Po rokoch štúdia a modlitby bol vysvetený za kňaza. Ako kňaz si vybral život naplnený radosťou, v ktorom bol rozhodnutý pomáhať iným rôznymi spôsobmi. Okrem vysluhovania sviatosti sa stal učiteľom a sprievodcom pre mladých jezuitov, ale aj, a to až podnes, veľkým futbalovým fanúšikom. Jeho obľúbeným klubom v Argentíne je klub San Lorenzo. Po niekoľkých rokoch ho jeho spolubratia vybrali, aby im slúžil ako ich provinčný predstavený, neskôr aj ako rektor seminára, a ak sa vám už toto zdá dosť, vedzte, že nakoniec ho Boh povolal aj do biskupskej služby. Spolu so stále rastúcou zodpovednosťou pochopil, že najlepší spôsob, ako slúžiť, je byť skromným. Ostať blízko Pána v modlitbe a byť verným cirkvi. Jeho cesta ale nebola bez ťažkostí. Nie málokrát si musel vytrpieť urážky a nepochopenia. Ach áno, ostáva pravdou, že skutočná láska je obeťou. A povedal som vám už, že toto všetko koná majúc iba polovicu pľúc, totiž keď bol mladý, museli mu polovicu odobrať. Odvtedy nezapochyboval, že ak by mu chýbal kyslík, dal by mu ho Duch Svätý. Po niekoľkých rokoch v službe biskupa, keď si už azda myslel, že je už toho dosť, čo má, ho pápež Ján Pavol II kreoval kardinálom. Hoci mnohí majú o kardináloch trochu divné predstavy, pre neho naopak mnohé veci ostali ako predtým. Žil v jednoduchom apartmáne. Aj naďalej si sám varieval. Dokonca uprednostňoval hromadnú dopravu pred službami šoféra. Vedel, že je lepšie v jeho službe byť blízko ľudí, ktorých miloval, sprevádzajúc ich každodennými povinnosťami. Napokon, ak si myslíš, že toto všetko je už priveľa, Kristus ho povolal k ešte väčšiemu kroku viery. Povolal ho stať sa jeho vikárom na zemi, tým, ktorý má obetovať vlastný život v službe všeobecnej cirkvi ako Svätý Otec. Bez váhania je to pozvanie, pred ktorým by mal každý rešpekt. Avšak ako sme práve videli, Jorge celý svoj život rástol v dôvere Pánovi, v dobrom aj v zlom. Vždy urobil všetko preto, aby mohol dať Pánovi svoje áno v každej veci a preto určite ani teraz nemohol odmietnúť. Takto, so srdcom plným viery, Jorge prijal volanie Pána, opustiac rodinu, priateľov a svoju krajinu. Prijal nové meno, František, nový domov, Rím a nové poslanie byť pápežom. A toto všetko pre lásku ku Kristovi, lásku k nám.